Keby vedel štát pristúpiť k riešeniu problematiky, tak si myslím, že Slovensko by tak veľké problémy s opustenými a týranými zvieratami nemalo. Aké sú možno tie najhoršie prípady, s ktorými sa stretávate vy alebo vaši inšpektori? No sú to zvrastené reťaze v krku, je to uhynutie v dôsledku neposkytnutia veterinárnej starostlivosti v druhom prípade, ale krmenia, čiže tej základnej starostlivosti, nechajú dom opustený. Je to možno klišé, každý hovorí, no kto ublíži zvieraťu, by dokázal ublížiť človeku. Som o tom 100% presvedčená. To sú bezemoční ľudia. Kedysi bol veľký boom po šteniatkách, teraz ľudia chcú skôr 5-ročné, také už odrastené zvieratá. Je to taká modná vlna. Nie je to ani modná vlna na rasy. Pokiaľ sa nezačnú riešiť osoby, dovtedy bude mať Slovensko problém s opustenými a týranými zvieratami. To by naša veterinárka vedela o tom rozprávať. To sú šialené prípady, ako tie matky vyzerajú, aké sú zničené.